Nazdar. Tak, Maťko, vítaj. Takže 21, hej. Máš sa na čo tešiť a hlavne na tú krásnu prírodu, ktorá ťa čaká. Úplne nezabudni, ak nebudeš prvý, sa zastaviť. Krásne výhľady na Handlovu, ale to si nebudeš mať čas, keď nebudeš variť. Dobre. Na Bravovej skále určite. Na motorke, tak prvú sa nedomávam. Hej, to nevadí, to ti donesem aj ja. Tak sa drž, opatruj sa. Kde máme túto go? Keď idete na Bravovú skalu, to je dôležité, všetci tam idú na Bravovú skalu a tam bude checkpoint, že Trenčiansky kraj. Dotknete sa, vrátite sa kúsok po tom istom, napájate sa a už pokračujete ďalej. Kto sa chce pozrieť, ide na výhľad, to je 5 metrov. Nedával som na ten výhľad ten checkpoint, lebo aby tam náhodou niekto nespadol, lebo je to tam. A on úplnou láskou. Ideme. Takže jeden veľký potlesk za Sklené sa hýbe, bez tromi krajmi patrí pánovi starostovi. Ďakujem. Ďakujem pekne, si to teraz povedal za mňa, čo som chcel povedať, že ako to celé vzniklo. Prvenade, vítajte tu na Sklenom u nás, v Žilinskom kraji. Dúfam, že sa vám to bude páčiť, budete mať takéto pekné zážitky a na ďalší rok to bude zase nás minimálne raz toľko a spokojný. Takže, ako sa to vraví, behu zdar, alebo ako? Behu zdar, takže ďakujeme. Behu zdar. Takže čo, ste pripravení? Jasné. Máš aj stopky pripravené? Á, dvojo? Dobre. Ja neviem, kde sa mám dať, lebo... Nabok, lebo ťa prejdeme. Na zlom mieste som. Nabok, lebo ťa prejdeme. Tak čo, ideme to odštartovať? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, poďme, Sklené sa hýbe! Užite si krásne! Prichádzame na Bravovú skalu. Máte krásnu streku. Hore. Áno, aj na výzor. Krásna neviditeľnosť. Hej. Už vysoko, spíňame. Už sme na nejakom 11 kilometri. Dej, počerujeme dole. Chceš sa obliať alebo niečo? Stačí nič. Čaute. Ideme dolu.
Maťo! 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 Nech sa páči, tretie miesto! Krása, gratulujem. Tak čo? Ako sa cítiš? Poď tu. Peťo, poď nás odfotiť. Trochu veľa asfaltu, ale inak pekná trasa. To je nakoniec, aby si nepovedal. Pozri ešte tu. To nám už bolo povedané, ale hrebeň bol krásny. Hej, to bolo pekné. Pekné to bolo. Ja som spravil videa, bol som aj na prahovej skale na vyhliadke. Tam som spravil pekné video, kopec ľudí tam bolo pekné vyhľadí, dobrá viditeľnosť. Maťko, gratulujem. Takže Maťo, tretie miesto a poľu si ešte kamerovať, tak to je ďalší makač. A potles pre nich! Vyhlasovanie, nech to máme nejaké. Gratulujeme. Ale! 14 kilometrov! Úžasný výkon! Porad si sám. Veľká chvíľa vaša. A ten potlesk patrí všetkým! Poprosím najväčší potlesk!